večer. Dobrý večer, milí priatelia, milí diváci. Hneď na úvod štipku psychológie. Až 95% ľudí, ktorým niekto povie, že sa s nimi musí i hneď rozprávať, si okamžite v hlave prehrá všetko zlé, čo v poslednej dobe urobili. A počúvajte, ja to len čítam a už si prehrávam. A bolo by o čom, ale možno sa aj priznám, ale najprv vy. Pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Mišo Satmári. Príjemný, zmysluplný večer. A Tomáš Hudák. Večer. Tak to prvý. No, najhorší telefonát, ktorý podľa mňa chlap môže dostať, nie je z polície a ani od vlastnej ženy, ani od daňového úradu. Teda ani od vlastnej tak ženy, ktorá mu hovorí, že Mišo, kde si, potrebujem sa s tebou rozprávať. Ale zo školy je najhorší telefonát. Lebo to, keď vždy zdvihnem, že Ježiš Mária, čo sa zase stalo? A to ani tí učiteľky sa preto vôbec nepredstavujú radšej. A oni vždy povedia, nebojte sa, nestalo sa nič, hovorím, tak čo voláte? A ona, že Tereska sa zrazila so spolužiačkou a rozbila si nos. A hovorím, a žije, hej? A hovorím, a jej matka nedvíhala? A ona, že nie. Hovorím, tak dám vám číslo na svokru, volajte jej. Hej? Takto si ja predstavujem zodpovedného, milujúceho otca. Ale keď je to o urgentnom rozprávaní, to ja si dovolím starý vtip, ale je to o urgentnom rozprávaní. Stretol Jano Maru a povedal jej, Mara, prídi večer do Humna, ale neber si tie barchanové bombardiáky, chcem sa s tebou urgentne porozprávať. Ono, keď ste pri tom, že stretnutí, tak ja si to tak predstavujem, že si predstavte, že žena zavolá, nie vlastná, žena zavolá, musím sa urgentne porozprávať. Muž sa zľakne, že je v tom, logicky, nie? A žena, keď je v tom, a teda naopak, muž, keď... Ale do čerta, no. A muž, keď jej zavolá a ona je v tom, žena sa zľakne, že už vie, že on nie je otec. Tak som to myslel. No. A že vraj som senilný. Ale je to pravda, že podľa mňa, a však my muži to môžeme dosvedčiť, že pri tejto vete sa naozaj spúšťa v hlave taká mini panika. Určite. Lebo to je také, že počkať, že by som si nezamkol mobilný telefón, alebo kričal som niečo zo sna, čo som nemal. A potom prichádza, to je ja vám sa len predstaviť ten proces v mužskej hlave, taký ten systém sebaobrany. A vôbec, čo ona sa chce čo rozprávať, však ona si po sebe neumýva umývadlo, je odpasty za každým. A tie placky už minule nechutili až tak, jak to ja mám rád. A v posteli by som tiež niečo iné aj... Ja čaká, a v tejto nálade teraz dojdete do tej kuchyne a žena, chcem sa s tebou, a ty, že vieš čo, Zlatíčko, ja sa budem rozprávať teraz. Hej? Lebo to umývadlo, to už nejde tak ďalej, tam zababrané ja to furt umývam. A to ja mám začať tie placky robiť. A vôbec, a furt sú musí chodiť tá tvoja mama v nedeľu. A teraz, a ona chudník stojí, ja som ti chcela povedať, že ma v práci povýšili. A ty... Keď už ste sa vy, tak aj ja sa tak, ale len k takému malému teda priznám. Majstrovstvá sveta v hokeji skončili a neviem, či ste si všimli, ale my sme to tu vôbec nepreberali. Vôbec. Tak to ja, mňa sa to dotklo, lebo ja som teda veľký fanúšik. No, ale zase tí Česi nemuseli vyhrať, no to je jedno. V nedeľu máme skvelých priateľov, ozaj skvelých v Brne, tak už keď vyhrali, tak už dobre, ale aj tak som im nič neposlala, žiadnu SMS-ku. Ale oni poslali mne takú tú oslavnú, ako tam už konfety, tešia sa a tak ďalej. A k tomu takýto provokačný text. Kdyby vám to náhodou uniklo, tak si hovorím, že viete, čo mňa prepadla taká zlosť, žiarlivosť, nevraživosť, kde sa to vo mne berie, neviem. Ale ja som im napísala, ako by nám mohlo, volali nám to domorodci z Patagónie.